Ahojte. Ahojte. Ja vás vítam v Ponteo TV. Dnešná reportáž, tak ako som slúbil v predošlej reportáži 4, bude z wellnessu, kde by som chcel vám ukázať náš wellness, čo vlastne náš wellness ponúka. S tým, že mám tu kolegu Stana z wellnessu, ktorý má wellness celý na starosti, celé to tu obhospodáruje a stará sa o klientov, ktorí prichádzajú k nám. Pozdravujem vás, takže wellness je samozrejme miešané, takisto ako pre dámy, aj pre pánov, ako tak pre širokú verejnosť. V ponuke máme sauny, ako je barná sauna, infrasauna, fínska sauna. K dispozícii máme na terase výrivku, kaďu s chladnou vodou a samozrejme v tomto priestore ichthyoterapia. Stano, ja som si všimol, že tu sú rybičky, ichthyoterapia. Pozerám na to, nemajú ľudia obavu ísť na tú ichthyoterapia, strčiť tam nohy, lebo pozerám, že to je ichthyoterapia skôr taká pedikúra. Že ja napríklad by som mal obavu si tam strčiť nohy, či mi tie rybičky nezožerú chodidlá alebo čo. Samozrejme, že je to svojím spôsobom pedikúra. Ichthyoterapia je vlastne už od starého gréckeho slova ichthyo ako ryba. To znamená teda, že ľudia sem prichádzajú s rôznymi problémami, čo sa týka problémy kože, ako je psoriáza, môže to byť rozintru, ekzému. Tieto ryby vlastne ošetrujú kožu ako takú, vlastne odobrajú mŕtve tkaniva z buniek. A prvý moment samozrejme pre ľudí je taký, že šteklivý. Prvý moment šteklivý a postupne tá šteklivosť prichádza do takého ako keby zvyku až do príjemného pocitu. Super, no Stano, že keby som to vyskúšal, nezožerú mi to. Kľudne. Aspoň jednu nohu strčím. Môžeš, nech sa páči. Takže idem si dať nohu, že aby ste sa nebáli. Ja tam síce dávam nohu prvýkrát a idem dať. Prvý moment je šteklivý. Ježišmarja. Ale potom... Ale nie, skutočne. Radšej nič nevydávam. Je to... Ale nie, skutočne naozaj. Je to vecou len prvého momentu, aby ste si na to zvykli. Ten pocit tých rybičiek je naozaj, myslím si, že úplne perfektní. Rybičky sa vám v momente hodia na nohu. Je to, myslím si, že Stano, dáš mi za pravdu, že je to príjemná procedúra spojená s veľmi príjemným prostredím tohoto wellnessu. A už tie rybičky mám chvíľku na nohe a strašne to šteklí. Rozmýšľam, že aby som sa... aby som sa nesmial. Proste keď si není veľmi šteklivý na chodidlá, ako skutočne paráda. Nevyťahol som žiadnu rybičku von. Stano, určite si prejdeme za chvíľku to, že prevedieme wellnessom. To znamená, že všimol som si, že na terase je nová výrivka, nový ochladzovací bazén. Jak to ľudia vnímajú toto? Ľudia to vnímajú samozrejme pozitívne, pretože aj keď človek vychádza zo sauny vyhriatý, tak dá si tú procedúru, láhne si, sadne si do tej výrivky, zrelaxuje, oddychne. Takisto aj tá kaďa, ochladzujúca kaďa, ktorá je situovaná na terase, má svoju výhodu tým, že človek musí z tej sauny prejsť, urobiť tých pár krokov, ide von, ochladí sa, skočí do tej studenej vody, vyjde von a môže to kombinovať s výrivkou alebo opäť so saunou, s tým, že medzi tým samozrejme odpočíva. Takže super. Stano, ja ti ďakujem za veľmi krátky rozhovor. Dúfam, že do budúcna ťa navštívime viackrát aj s hostiami, pretože určite vo wellnesse by sme chceli urobiť nejaké rozhovory súvisiace s týmto celým priestorom. Myslím si, že poďme na video, ktoré je o tomto wellnesse a potom poďme do kuchyne, kde sme urobili dokrútku veľmi dobrého jedla, ktoré sme už v druhom diele propagovali. Takže poďte. Ideme.
Jedlo máme navarené a ja vás chcem pozvať do ďalšej časti. Fontaine TV, ahoj. Dneska tak budeme variť jahňacie lítka s koreňovou zeleninkou, dusené v červenom pive so zemiakovým pive.
Pripadla mi milá časť pozvať vás na prekrásne, veľmi chutné, trošku maskulínne jedlo, zvané dusené jahňacie koleno na čiernom pive s koreňovou zeleninou, podávané so zemiakovým pyré. Absolútna fantázia. Dobrú chuť. Teším sa s vami na budúce. Ahojte!